Som pár militórií jednou. Kryptomeny sú digitálne alebo virtuálne peniaze, ktoré sú zabezpečené kryptografiou. Znamená to, že namiesto toho, aby ste si predstavili mince či bankovky, ide o dáta uložené v počítačovej sieti, na rozdiel od tradičnej meny, ako je euro alebo dolár. Kryptomeny neovláda žiadna centrálna banka, ani vláda. Prvou a najznámejšou kryptomenou je Bitcoin, ktorý vznikol v roku 2009. Vytvoril ho niekto pod menom Satoshi Nakamoto. 2008 was a tumultuous year for the economy. The housing market collapse created one financial crisis after another, and it often seemed as if the news could only get worse. Here's a look back at the roller coaster that was our nation's economy in 2008. We're down over 16%. Jedným z najhlavnejších dôvodov vývoja a vzniku tohto coinu bola jedna z najväčších finančných kríz v modernej histórii. The stock market is now down 21%. Tá odhalila slabiny tradičného bankovného systému. Zlyhávali banky a finančné inštitúcie. Ľudia stratili vieru v banky, ktoré nesprávne hospodárili s ich peniazmi. Because we're now down 43%. A tak vláda zachraňovala banky verejnými peniazmi, čo mnohí obyvatelia považovali za nespravodlivé. Centralizované finančné systémy boli zraniteľné voči korupcii, manipulácii a zlyhaniu. A tu prichádza Satoshi. Satoshi videl Bitcoin ako spôsob, ako vytvoriť finančný systém nezávislý od bank a vlády, kde majú ľudia plnú kontrolu nad svojimi financiami. V októbri 2008 zverejnil Satoshi Nakamoto dokument s názvom Bitcoin. Tento dokument načrtáva koncept decentralizovanej meny, ktorá eliminuje potrebu tretích strán, ako sú banky. V januári 2009 Satoshi spustil Bitcoin tým, že vytvoril prvý blok blockchainu, známy ako Genesis blok, blok 0. Tento blok obsahoval odkaz na novinový článok Times, ktorý spomínal finančnú krízu. Tento odkaz bol symbolický, pretože poukazoval na dôvod vzniku Bitcoinu ako alternatívy k tradičným financiám. Dodnes nevieme, kto to presne je, ale hlavným cieľom Bitcoinu bolo vytvoriť systém, ktorý je nezávislý od bank a sprostredkovateľov. Predstavte si, že môžete niekomu poslať peniaze z druhej strany sveta bez toho, aby ste čakali dni alebo platili vysoké poplatky. To je jeden z dôvodov, prečo kryptomeny vznikli. Technológia, na ktorej kryptomeny fungujú, sa nazýva blockchain. Ide o reťaz blokov, ktoré obsahujú informácie o všetkých transakciách. Je to bezpečné, transparentné a decentralizované. Teda nikto nemá úplnú kontrolu. Dnes už neexistuje len Bitcoin, máme tisíce ďalších kryptomien, ktoré sa nazývajú altcoiny. Každá z nich má svoje špecifika, niektoré sa sústredia na rýchle transakcie, iné na bezpečné zmluvy, tzv. Smart kontakty. Prečo je dôležité o kryptomenách hovoriť? Svet financií sa mení, tradičné systémy, ktoré používame, sú často drahé, pomalé a obmedzujúce. Kryptomeny ponúkajú nový spôsob, ako spravovať svoje peniaze, investovať či riešiť medzinárodné transakcie. Si kryptomeny ako obrovskú digitálnu účtovnú knihu, ktorú vidí každý. Táto kniha sa nazýva blockchain a je základom fungovania všetkých kryptomien. Blockchain je reťaz blokov, doslova. Každý blok obsahuje informácie o transakciách, ktoré sa uskutočnili. Keď si napríklad Peter kúpil Bitcoin od Jana, táto transakcia sa zapíše do nového bloku. Aby tento blok bol pridaný do reťaze, musí byť najskôr potvrdený sieťou a to prichádza na rad proces nazývaný ťažba. Ťažba alebo mining je spôsob, ako sa transakcie overujú. Ťažiari používajú výkonné počítače na riešenie zložitých matematických úloh. Keď niekto vyrieši úlohu, nový blok sa pripíše do blockchainu a ťažiari dostanú odmenu vo forme kryptomeny. Tento systém sa nazýva Proof of Work. Je síce bezpečný, ale energeticky náročný, preto niektoré novšie kryptomeny používajú iný mechanizmus, napríklad Proof of Stake, keď používateľia držaním kryptomien získavajú právo overovať transakcie. Čo je na blockchaine fascinujúce, je jeho decentralizácia. Neexistuje žiadna centrála, ktorá by ho riadila, namiesto toho je rozdelenie medzi tisíce počítačov po celom svete. To znamená, že hacknúť celý systém by bolo takmer nemožné, pretože by ste museli naraz zmeniť záznamy na väčšine týchto počítačov. Keď už máme blockchain, pridáme ešte jednu dôležitú vec, kryptografiu. Tá zaisťuje, že všetky transakcie sú šifrované a bezpečné. Okrem toho zabezpečuje, že iba osoba, ktorá vlastní tzv. Súkromný kľúč, má prístup k svojim kryptomenám. Je to ako digitálny podpis, ktorý potvrdzuje, že dané peniaze patria iba vám. Výsledkom tohoto všetkoho je systém, ktorý je transparentný, bezpečný a nezávislý od bank. Kryptomeny fungujú na princípe dôvery, ale nie dôvery v inštitúcie, ako sú banky, ale v technológiu. A práve preto sú také zaujímavé.
Prečo sa kryptomeny stali tak populárnymi? Dôvodov je hneď niekoľko a keď sa na ne pozrieme bližšie, je jasné, prečo ľudia považujú tento systém za revolučný. Predstavte si, že máte peniaze, ktoré nikto neovláda, žiadna banka, žiadna vláda. Kryptomeny fungujú bez centrálnej autority, čo znamená, že sa nemusíte bať, že ich niekto zmrazí, znehodnotí alebo zneužije. Táto sloboda je pre mnohých veľkou výhodou, najmä v krajinách, kde ľudia nemajú prístup k stabilným menám alebo bankovným službám. Klasické medzinárodné prevody môžu trvať dni a poplatky za ne bývajú vysoké. Kryptomeny však tieto transakcie dokážu spracovať takmer okamžite za zlomok ceny. Napríklad poslať Bitcoin z Európy do Ázie môže trvať len pár minút. Blockchain, na ktorom kryptomeny bežia, je verejný a transparentný. To znamená, že každá transakcia je zaznamenaná a môže byť overená. Zároveň je tento systém vďaka kryptografii mimoriadne zabezpečený. Akékoľvek neoprávnené zásahy by boli takmer nemožné. Taktiež je zcela anonymný, aj keď sú transakcie na blockchaine verejné. Vaša identita je skrytá. Pri používaní kryptomien neuvádzate svoje osobné údaje, ako je meno či adresa, čo poskytuje istú mieru súkromia. Všetko, čo potrebujete na používanie kryptomien, je internet a digitálna peňaženka. To znamená, že aj ľudia v oblastiach bez tradičného bankovného systému môžu mať prístup k financiám a svetovému trhu. Kryptomeny nie sú len o peniazoch, ide o nový spôsob, ako rozmýšľať o financiách, technológiách a slobode. Ponúkajú rýchlosť, transparentnosť a nezávislosť, no zároveň otvárajú dvere do sveta nových možností, ktoré tradičné systémy jednoducho neumožňujú. Aj keď kryptomeny prinášajú množstvo výhod, majú svoje tienisté stránky, o ktorých je dôležité vedieť. Na jednej strane decentralizácia výhodou, ale na druhej strane znamená, že kryptomeny nie sú chránené tak ako tradičné finančné systémy. Ak vás niekto podvedie alebo stratíte prístup k svojej digitálnej peňaženke, neexistuje žiadna inštitúcia, ktorá by vám pomohla získať peniaze späť. Ceny kryptomeny sú momentálne nestabilné. Predstavte si, že máte Bitcoin v hodnote $90,000, ale o týždeň môže mať 50,000 alebo naopak 100,000. Táto nestabilita robí z kryptomien rizikové aktívum, najmä pre investorov, ktorí nie sú pripravení na takéto výkyvy. Aj keď blockchain je bezpečný, kryptomenové burzy a peňaženky sú často cieľom hackerov. Stačí jedna chyba, napríklad zle zabezpečené heslo a môžete prísť o všetky svoje prostriedky. Navyše, ak stratíte svoj súkromný kľúč, peniaze sú nenávratno preč. Neexistuje žiadna možnosť obnovy, pretože systém je navrhnutý tak, aby chránil vaše údaje, ale za predpokladu, že ich máte pod kontrolou. Kryptomien, hlavne tých, ktoré fungujú na mechanizme Proof of Work, ktorý využívajú napríklad Bitcoin alebo Ethereum, vyžaduje obrovské množstvo energie. Pri tomto mechanizme musia ťažiari riešiť zložité matematické úlohy, aby mohli overiť transakcie a pridať ich do blockchainu. Tento proces vyžaduje výkonné počítače, ktoré spotrebovávajú obrovské množstvo energie. Čím viac je konkurencie medzi ťažiarmi, tým viac energie sa spotrebováva. Ak ťažiari využívajú elektrínu vyrobenú z uhlia alebo iných fosílnych palív, zvyšuje to emisie skleníkových plynov. Niektoré ťažobné farmy napríklad v Číne boli známe tým, že používali energiu z uholnatých elektrární. Aby sme si vedeli predstaviť množstvo energie, ktoré spotrebováva napríklad Bitcoin, tak bitcoinová sieť ročne spotrebuje okolo 120 TWh elektriny, čo je viac ako spotrebuje Argentína alebo Švédsko za jeden rok. Kryptomeny sú inovatívnou technológiou, ktorá má potenciál výrazne ovplyvniť financie, ekonomiku a dokonca aj spoločenské štruktúry. Napriek tomu ich budúcnosť zostáva neistá. Pravidlá a zákony o kryptomenách sa líšia po celom svete. Niektoré krajiny ich podporujú, iné ich zakazujú a väčšina stále hľadá rovnováhu. Krajiny ako Čína úplne zakázali ťažbu a používanie kryptomien. Iné ako India zvažujú vysoké dane alebo obmedzenia. Naopak niektoré krajiny, napríklad Švédsko, vytvárajú priaznivé podmienky pre rozvoj kryptomien a blockchainu. Taktiež je riziko centralizácie, čo znamená, že zavedenie regulácií môže viesť k tomu, že decentralizované kryptomeny budú nutné fungovať v rámci pravidiel, ktoré narúšajú ich pôvodnú filozofiu. Taktiež úspech kryptomien závisí od toho, či ich ľudia príjmu ako legitímny spôsob platby a uchovávateľa hodnoty. Väčšina ľudí stále nevyužíva kryptomeny. Kryptomeny sú často spojené s nelegálnymi aktivitami, čo znižuje dôveru verejnosti.
Mnohí ľudia nerozumejú, ako kryptomeny fungujú a preto ich považujú za príliš zložité alebo rizikové. Teda nejasná budúcnosť kryptomien je spôsobená kombináciou technologických, regulačných, ekologických a ekonomických faktorov. Zatiaľ čo niektorí vidia kryptomeny ako budúcnosť financií, iní upozorňujú na ich rizika a výzvy, ktoré musia prekonať. Budúcnosť bude závisieť od toho, či kryptomeny dokážu nájsť rovnováhu medzi inováciou, bezpečnosťou, udržateľnosťou a dôverou verejnosti. Ak áno, mohli by sa stať neoddeliteľnou súčasťou našeho každodenného života. Ak nie, môžu sa stať len jednou z mnohých technologických bublín, ktoré zanikli s príchodom lepších alternatív. Kryptomeny sú fascinujúce, ale nie bez rizík. Ich nestabilná cena, nedostatok regulácií, ekologické otázky a bezpečnostné výzvy robia z tohto sveta miesto, kde sa dá veľa získať, ale aj veľa stratiť. Ak chcete vstúpiť do sveta kryptomien, je dôležité byť informovaný, obozretný a pripravený na možné riziká. Ja sám som na začiatku to platil za svoju hlúposť. Kryptomeny sú stále v začiatkoch, ale ich potenciál zmeniť spôsob, akým funguje finančný svet, je obrovský. Budúcnosť kryptomien bude závisieť od viacerých faktorov, ktoré môžu výrazne ovplyvniť ich rast a adopciu. Kryptomeny sa už dnes začínajú čoraz viac akceptovať, veľké spoločnosti ako Tesla, PayPal či Microsoft už umožňujú platiť kryptomenami. Tento trend bude pravdepodobne pokračovať a kryptomeny sa môžu stať bežnou súčasťou každodenného života. V budúcnosti si možno budeme môcť kúpiť kávu alebo oblečenie s kryptomenami, rovnako ako dnes používame kreditné karty. Čím viac firiem a jednotlivcov začne kryptomeny príjmať, tým viac sa stanú súčasťou mainstreamu. Niektoré krajiny ako Čína, Švédsko, ale aj EÚ už pracujú na vlastných digitálnych menách, tzv. Centrálnych bankovných digitálnych menách CBDC, ktoré môžu fungovať podobne ako kryptomeny, ale pod úplnou kontrolou vlády. Tieto digitálne meny by mohli ponúknuť rýchle a efektívne transakcie, ale zároveň by mohli umožniť štátu mať úplnú kontrolu nad ekonomikou. Tieto štátne kryptomeny môžu byť konkurenciou pre Bitcoin a Ethereum, no zároveň môžu pomôcť zlepšiť regulácie a prijať kryptomeny do širšieho finančného systému. Kryptomeny a blockchain nie sú obmedzené len na platby. Blockchain môže byť použitý na zabezpečenie dodávateľských reťazcov, na ochranu osobných údajov alebo dokonca na hlasovanie v demokratických procesoch, ako sú voľby. Tieto inovatívne oblasti využitia môžu v budúcnosti otvoriť dvere do nových svetov, ktoré si dnes ani nevieme predstaviť. Kryptomeny sú stále ešte len v počiatkových fázach svojho rozvoja, ale už teraz ponúkajú množstvo inovácií a príležitostí. Majú potenciál zmeniť finančný systém a zlepšiť našu ekonomiku. Ale ako každá nová technológia prinášajú aj rizika, preto je dôležité pristupovať k ním s informatívnym a zodpovedným prístupom. Ak sa rozhodnete investovať alebo používať kryptomeny, buďte pripravení na to, že svet kryptomien je dynamický a plný zmien. A preto zostanete informovaní. A nezabúdajte na to, že kryptomeny sú len jeden z mnohých nástrojov, ktoré môžu ovplyvniť našu budúcnosť.